Iste si spomínate, že Marie Rotrová a skupina Nežeš v Pezinku spoločne koncertovali už minulý rok. Ako nám pani Rotrová prezradila, rok, počas ktorého sa s Pezinčanmi nevidela, prežila v pracovnom kolotoči koncertov a televízneho nakrúcania doma či na Slovensku. Veľa z pracovného času zabrala aj príprava nového albumu. Teď jsem v takovém období, už pár měsíců připravujeme, vybíráme písničky na nové album, které chceme točit nějak během ledna, února příštího roku, takže teďka zkoušíme na novou desku. Na piatkovom koncerte Marie Rotrová odspievala svoj klasický repertoár. Nové piesne budú môcť fanúšikovia počuť až v novembri v pripravovanom televíznom programe. Pri tvorbe nového albumu Marie Rotrová opäť sadila na osvedčených spolupracovníkov. Bude to opäť Zdeněk Řešťál a kapela, se kterou jsem tady dneska přijela. A skupina Nežeš samozřejmě bude hostem mého programu a budou zpívat sbory, jsou báječní zpěváci všichni. Náš kraj v súčasnosti žije oberačkami, vinobraním a burčiakom. Tieto slávnosti a hlavne burčiak má rada i Marie Rotrová. Ja som kdysi párkrát zpívala, ešte když som bydlela v Ostravě, tak som zpívala na vinobraních na Jižní Moravě. Bylo to tam veliké, krásne a ja mám docela ráda burčák. Strašnou jízdenku v kapse jdu dnes, cestou ve tvaru písme nebes. Už plagáty koncertu oznamovali, že na pódiu fanúšikovia uvidia nielen Marii Rotrovú, ale i folkovú kapelu Nežeš. Kto spočítá výne jistoty, neštítnem svíčku. Mnohí Pezinčania týmto príjemným koncertom v kultúrnom centre začali svoj víkend. Povedali by ste, že táto takmer vznešená dáma najradšej trávi svoj voľný čas doma? Ja odpočívam víceméně doma, pretože je mi domov vzácný, dá sa říct, když takhle pořád jezdím a chodím na procházky s pejskem, koukám na televizi a čtu si a vařím a tak prostě jsem doma, jako žena v domácnosti, to mě moc baví. Myšlienka stolnotenisového maratónu sa zrodila v hlave Františka Bebera už v roku 1985, kedy absolvoval základnú vojenskú službu. Sen sa stal skutočnosťou až v roku 2006. Tak ma to naštartovalo po plaveckej štafete tu v Pezinku, ktorá bola úspešná, takže sme si povedali, že skúsime to aj v stolnom tenise. 24-hodinový maratón sa podujalo absolvovať spolu s autorom myšlienky ďalších 5 milovníkov rýchlej loptičky. 6 hráčov bol rozdelený do 2 trojčlenných tímov. Stolnému tenisu sa venujú všetci iba rekreačne, ale ponuku popasovať sa s 24-hodinovým non-stop zápasom prijal každý bez váhania. V prvom rade bola ponuka, no a tá sa neodmieta, hej. Je to taká pre niektorých, ako pre mňa, aj taká výzva, no tak povedal som, že áno. Oslovil ma túto kamarát Fero a spolu chodívame hrávať stolný tenis a je to šport, zábava, takže hneď som povedal, že áno, idem. Ja hrávam stolný tenis rekreačne, ako odkedy sme prestali fotbalom, tak v piatky sa stretávame, ale v skutočnosti hrávame len 2 hodiny, takže nemám skúsenosť žiadnu. Tímovo sme sa pozbudzovali, proste vydržať. Myslím, že to nejak zvládneme spoločne. Maratón odštartovali úvodným podujatím primátor Pezinka a Zdeno Kríž, prezident Slovenského stolnotenisového zväzu, ktorý podujatie odborne zastrešil. Organizačnú taktovku nad maratónom prevzal stolnotenisový klub základnej školy na Bielanisku. Je to veľmi zaujímavá myšlienka, ktorá ešte na Slovensku vlastne nikoho nenapadla. Prvýkrát sa zrodila tu v Pezinku a som rád, že sa naozaj aj zrealizuje. Pretože na Slovensku sme už organizovali všelijaké podujatia, prakticky všetko, čo je možné zorganizovať, ale rekord ešte nie. Verím, že sa podarí. Hodnotím ho veľmi pozitívne. V podstate v piatok, keď sa začalo, neboli prázdne voľné stoly.
Bolo tu veľmi veľa detí, prišli dospelí, prišli deti, ktoré sme v živote nevideli, prišli mimopezinské deti, mali sme tu dokonca vysokoškolákov z Bratislavy, ktorí si našli na internete informáciu. Prvé stoly sa začali uvoľňovať, že sa teda na nich nehralo až hlboko po polnoci, okolo 1. 2. hodiny v noci. Poslední hráči, piatkoví hráči, odchádzali vlastne v sobotu nad ránom okolo 4. 5. hodiny. Po úvodných výmenách hostí a spoluorganizátorov malo 6 odvážlivcov stôl iba pre seba. V každom bloku zápasov sa odohrala jedna štvorhra a 9 dvojhier. Stolnotenisový maratón je v Pezinku už 7. rekordmánskou disciplínou. Aby mohol byť tento pokus zapísaný ako oficiálny slovenský rekord, všetko musel sledovať Igor Svitok, komisár Slovenskej knihy rekordov. Sedmička je šťastné číslo, ale proste ich úlohou je minimálne tých 24 hodín odohrať. Vlastne sa ráta časť ako tá hlavná merná jednotka toho rekordu. Taký druhý ukazovateľ toho je vlastne počet odohratých ako zápasov medzi sebou. Samozrejme nejaký ten výsledok, ale to až v tom treťom rade. A vlastne je to na ten čas odohrať minimálne 24 hodín. 24 hodín non-stop hrať nie je vec jednoduchá. Na každého prišla kríza v inú hodinu. Pomáhala morálna podpora priateľov, ale dovolené boli aj dopingové prostriedky. Kavička je povolená takto, čo sme si teda zisťovali, takže kavičku budeme piť a veľa vody hlavne. Stolný tenis si mohla počas maratónu zahrať aj široká verejnosť. Niektorí si za sparing partnera radšej vybrali pingpongový trenažér. S prievodnými podujatiami bola exhibícia profesionálov, ako aj slovenských celebrít. Zahrať si prišli moderátor Mravec a dirigent Braňo Kostka, ktorí sa tomuto športu venujú sporadicky. Veľmi pravidelne, striktne pravidelne, raz do roka. Ja hrávam tiež pravidelne raz do roka. Tohto roku sme prekročili plánovaný počet zápasov o 100%. Ale vráťme sa opäť k maratónu. Posledné výmeny padli krátko po 3. hodine po obede v sobotu 7. októbra. Šestica odohrala celkovo 24 hodín, 14 minút a 10 sekúnd. 127 stretnutí a 13 kompletných zápasov. Bezprostredné pocity sú také, že sa mi teraz jahla za nohy a všetko, aj od Dunavy, aj od šťastia, aj proste neskutočná radosť. Víťazom sa stal modrý tím, ktorý porazil žltých pomerom 11-7 a získal tak pohár prezidenta Slovenskej republiky, ktorý hráčom odovzdal Darius Rusnák, zástupca kancelárie prezidenta. Najlepším hráčom maratónu sa stal Rudolf Herda, ktorému patril aj pohár primátora mesta Pezinok. V prvom rade bolo to neskutočne veľa dobrých, kvalitných a príjemných zápasov. Dá sa povedať, že hralo sa v kuse, nemali sme kedy ani len oddychovať, ani si len pospať. Celý rekordmánsky tím prevzal certifikát z knihy slovenských rekordov za viac ako 24 hodín trvajúci stolnotenisový výkon, ktorý bol zaradený ako ustanovujúci. Podklady z tohto rekordu budú odoslané aj do Londýna, nakoľko si organizátori podali žiadosť o jeho zaradenie medzi svetové rekordy. Výťažok z podujatia bude venovaný na podporu stolného tenisu detí v našom meste. Odhaliť časť histórie nášho mesta sa podarilo aj počas rekonštrukčných prác v renesančnej mešťanskej budove Malokarpatského múzea. Pri výkopových prácach na nádvorí múzea boli zachytené viaceré archeologické zaujímavosti a tak na základe rozhodnutia Krajského pamiatkového úradu bol uskutočnený záchranný výskum. Výkopové práce, ktoré boli na dvore zahájené v súvislosti s výkopom drenážnych rých, vlastne odkryli nejaké archeologické situácie, tie bolo nutné preskúmať, takže v spolupráci s SNM, archeologickým múzeom, naše múzeum vlastne vykonalo záchranný archeologický výskum na nádvorí múzea. V priebehu záchranných prác preskúmali archeológovia 6 výskumných sond, v ktorých zachytili 14 archeologických objektov. Boli to kamenné vlastne súčasti budovy alebo budov, lepšie povedané, a takisto aj staršie drevozemné objekty. Táto oblasť bola viac menej osídlená stredoveku v takých dvoch základných horizontoch. Zachytili sme vlastne horizont 14. storočia, to sú tie drevozemné stavby, ktoré boli postavené a zachytili sme podľa všetkého 3 takéto stavby s bohatým keramickým materiálom, ktorý bude napokon aj vystavený v expozícii múzea. Predstavovali to kolové jamy, rôzne deštrukcie, mazanice.
K zaujímavým zisteniam prišli archeológovia aj pri obhliadke múriu pivnice, kde bolo identifikovaných niekoľko pôvodne samostatných stojacích obytných budov, ktorých vznik je datovaný do 15. a 16. storočia. V súvislosti s výskumom na nádvorí nám vyskočili zaujímavé nálezové situácie, kedy sa ukázalo, že niektoré murivá súvisia s určitými staršími stavebnými etapami ešte predtým, ako stála vlastne táto renesančná budova, môžeme povedať, že priamo komplex renesančný. Tu existovalo niekoľko samostatných obydlí, vlastne, ktoré sa neskôr premenili na pivnice. Ich spojením a pristavaním ďalších častí vznikol tento komplex. Záverečná etapa, vlastne, kedy bol tento komplex dokončený, je rok 1638, ktorý je zobrazený aj na portále vlastne budovy. A vtedy bola vlastne budova dokončená do tohto stavu, ako je teraz. Výskumné sondy v areáli Malokarpatského múzea priniesli aj množstvo keramického materiálu, ktorý bude po skompletizovaní a zreštaurovaní aj vystavený. Ten keramický materiál to predstavujú vlastne zväčša kuchynská keramika, hrnce, opievili sa čbány na víno a vodu, a napokon tam bola jeden osvetľovací kahanec, a takisto tam bolo množstvo mazanice ako deštrukcie hlinených stien objektov drevozemných. Nálezy budú vystavené vlastne v expozícii múzea a to až pri koncipovaní novej expozície v roku 2008 budú zakomponované do nej. Priamo nálezy z týchto priestorov úplne originálne. Výskum ako aj nálezy z neho potvrdzujú, že v 14. storočí bol Pezinok ovládaný grófmi zo Svätého Jura a Pezinka zemepánskym mestečkom, postaveným výlučne z hliny a dreva. Murovanými stavbami boli len farský kostol a vodný hrad. Rozvoj výstavby kamenných budov začal v Pezinku až od 15. storočia.